bola odvážna. Odteraz budete mať pani, nie pána. A silná. Mám v úmysle všetkých vás prekvapiť. Odmietala manželstvo. Ak sa mám vydať, chcem niekoho, kto ma skrotí a vy to nikdy nedokážete. Aby mohla žiť po svojom. Ale do jej divokého srdca. Pán Boldwood, slečna Everdeen, vaša suseda. Chcel by som viac než čokoľvek, aby ste boli mojou ženou. Sa nečakane vkradla láska. Asi som ešte nevidel krajšiu tvár, ako je tá vaša. A všetko... Je niekto, kto vás boskáva? Ešte som sa neboskávala. ...sa nenávratne zmenilo. S ním si radšej nezačínajte. Ďaleko od hlučného davu. V nedeľu o 20:45 na Pluske.